Každý sen má svoj začiatok. Pred 15 rokmi vznikla myšlienka, ktorá dnes mení tvár zubnej starostlivosti na Slovensku. Započať novú éru znamená pozrieť sa za obzor. Nový Visual Smart Dental a nová klinika sú milníkom a zároveň záväzkom voči vám, našim klientom. Záväzkom inovatívnosti vo forme najmodernejších prístrojov a technológií, záväzkom odbornosti skúseného tímu zubných lekárov a záväzkom ľudskosti, ktorá premieňa každú návštevu na príjemný a dôverný zážitok. Sme takí ako vy. Radi sa posúvame vpred a milujeme nové výzvy. Aj preto sme pre vás vytvorili miesto, kde váš nový úsmev môže znamenať viac sebavedomia, príležitosti a viac radosti zo života. Sme odborníci na celkové rekonštrukcie chrupu, ktorí spájajú špičkovú expertízu a ľudský prístup. Tešíme sa na vás v nových priestoroch na Údernickej 7.